hallom a véleményem, véget ér a kertelés. Úgy gondolod, minden mindegy, az bizony nagyon kevés. Pedig érzed, hol a hiba, merre kéne menni épp. Hallgatni a józan észre, tenni, merni mindenki. Myslím si, že Slováci sú, alebo my Slovensko sme prevalcovaní nejakým mainstreamom, ktorý funguje aj či už v rádiách alebo v televízii. Ja to z takého subjektívneho hľadiska beriem, lebo ja mám otca violončelistu a ja som v tom akože vyrastala aj s tou hudbou, aj s tou vážnou hudbou a tak. A keď mne niekto povie, že v živote nebol na koncerte vážnej hudby, alebo že nevie, čo to je, alebo že sa mu to nepáči, alebo že to nemôže vydržať, čo je tiež nejaký úplne iný smer, ale podľa mňa by človek akože mal za svoj život vyskúšať a nie len chodiť na diskotéky a počúvať dookola to isté rádio a neviem, podľa mňa človek by mal byť taký všestrannejší, že by si mal otvárať také tie aj v hlave nejaké zásuvky, všelijaké šufličky a ukladať si do nich rôzne veci, že nie len nejak s tou masou ísť a tak, že proste skúšať aj niečo iné. Volám sa Ivica Slávikova a stojím si za svojím názorom.